Ako si vieš najľahšie vybrať kvalitnú proteínovú tyčinku počas chudnutia? Proteínové tyčinky sú často vnímané ako sladkosti s jemne vyšším obsahom bielkovín. No a v mnohých prípadoch skutočne právo. Existuje ale jedna veľmi jednoduchá metóda, ako zistiť, či je proteínová tyčinka vhodná aj počas chudnutia alebo nie. Keď si budeš vyberať proteínovú tyčinku, tak si už vždy otoč, pozri sa na etiketu vzadu a pozri sa na jej obsah bielkovín. K tomuto množstvu bielkovín pridaj ešte jednu nulu, a to je maximálny obsah energie, čo by daná tyčinka mala mať, pokiaľ sa snažíš chudnúť a chceš skutočne kvalitnú proteínovú tyčinku a nie sladkosť. Pozrime sa napríklad na túto tyčinku. Na 100 gramov obsahuje 36 gramov bielkovín, čiže by mala obsahovať zhruba okolo 360 kilokalórií, no obsahuje 372 kilokalórií, čo je za mňa super. Na druhú stranu, táto druhá tyčinka obsahuje na 100 gramov 25 gramov bielkovín, čo znamená, že by mala obsahovať zhruba okolo 250 kilokalórií, ale obsahuje až 450 kilokalórií, čo je za mňa počas chudnutia zbytočne moc. Pri takomto príjme energie si už totiž môžeš urobiť plnohodnotné komplexné jedlo, ktoré ťa zasíti výrazne viac. Táto metóda nie je úžasná, ale je jednoduchá a praktická. No a pre viac praktických tipov ma nezabudni sledovať a hodiť like na toto video.